vymazať, potom znova ďalší kliek môžem vymazať. Z tohto môžem odinštalovať, zo Steamu hry, ktoré nehrám. Dá si nahrávať? No tak poď sem. No, a tak ako si chcel 2 sekundy počkaj. A počkaj, ešte nie, ja si vezmem meč. Ideme s krátkými? To je jedno za kými. Dlhými. Hej. Lebo ten má po ruke. OK. Môžeme. Takže, vítajte ľudia. A som tu s mojím kamošom pri našom Redditine a snažíme sa vám ukázať, ako by sme mohli naučiť sebaobranu proti hnusobám. Takže, zoberiete takto palicu a pokračujete. V treťom videu. Prvom. Tak v prvom, áno. Vidíte? Dobre, vidíte. Ideme. Ne tak silno, Dori, ti Ríšo! Ja hovorím moje meno. Dobre, Vytiskame. Sviňar. Sviňar. No hoď. Toto bolo odzbrojenie. Toto nie je prvý podanie prvého videa. Toto bolo odzbrojenie. Pokračujeme. Teraz ide skutočný boj. Ale nie silno. Lebo už aj tak táto palicu hovno vydrží. A moja? Teda vydrží tvoja hruba. Moja je tenká. Počkaj. Ahojte. Ahoj. Zdaj sa, Ríšo Andrášik. Ja hovorím. Však to vypiskáme. Okay. Uj, tak to vypiskáme. Zdaj sa. Tretie podanie prvého videa. Tretie podanie prvého videa. Výmena zbraní. Ty máš ako ľahkú. Ideme. 3, 4. Tých spolu sa nedá bojovať. Ty máš strašne ľahkú. A Tvoje je strašne ľahká tiež. fúha. Naozaj ti netrvá rukavice? Ne, počkaj, ne tam. Dobre, konec. Vypni